Čo si myslíš, že sa ľuďom bude tak najviac páčiť na Dome snov? Ja si myslím, že to je návrat takej starej, dobrej, pozitívnej reality show, kde sa ukazujú ľudia takí, akí sú a sú súťažia a sú extrémne emočne zaangažovaní v tom, že súťažia o neuveriteľne hodnotnú cenu. Tá emócia, čo z toho ide, je v princípe v každom okamihu pozitívna. Zapájajú sa do toho dediny, tam vyslovene svieti z toho, ako Vilo začínal a za akými reláciami bol. Dlhý čas Siedme nebo ho zadefinovalo, že sa venuje len vážnym veciam a že nazvem to taký, že hlbší, temnejší tón k Vilovi náleží, ale ľavou zadno vytiahol register zábavných a entertainment polôch. Myslím, že to ľudí môže veľmi potešiť. A druhá vec, že celkový ten koncept, že počas troch relácií niekomu postavíme a darujeme dom, je fakt koncept, ktorý v širokom okolí je kolosálny. Dúfam, že nazvem to, že to ľudia ocenia a že sa budú na tom zabávať tak, ako sme sa bavili my, keď sme to robili. Prepáč, ak môžem povedať, naozaj to je šialenstvo a stiahnutý žalúdok a stihneme a zvládneme a urobíme. A keď bude pršať, čo keď sa toto... A keď nedostaneme stavebné povolenie, proste milión problémov. Ale musím povedať, že napríklad Vila som tak spokojného dlho nevidel a veľa zo štábu opäť tie zmeny a výroby sú krvavé a ľudia nevládzu, ale keď vidím, že je nejaká výroba, kde kameramani sa pozerajú navzájom po sebe a krútia hlavami, alebo proste kde sa rehocú a kde sú zaangažovaní aj citovo, tak to si hovorím, to môže fungovať, lebo ľudia zo štábu sú väčšinou otrli, ťažko k ním emócia dorazí už, lebo už videli milión vecí a robia to každý deň a zrazu keď vidíš, ako sú zaangažovaní ľudia zo štábu v samotnom projekte, ako sa to dialo u Domu snov, tak si dovolím dúfať, že nádej na to, aby to bolo úspešné u diváka existuje. Dom snov v stredu o 20:35 na Jojke.